Čauko, lidi, dneska si ideme natočiť video s Brawl Staru Plus na Oli a dáme si ho dneska na 15. Tak môžeme ísť na to. OK, lidi, takže ideme proti jednému bronzovi poslate a to bude pre nás najväčší problém aj. OK, lidi. Som vás robili jednu bronzu, ale som dal iba jednu výhru, lebo sa mi to moc nepodarilo to video. Ale nevadí. To isté aj na mojom novom mikrofóne, tak som musel ísť na stály mobilový mikrofón na počítači, bohužiaľ. To sa to úplne glitchovalo, ale nevadí. Neviem, čo robí táto série. OK, lidi. Come on, lidi, toto bude house. Let's go! Chceš robiť tak stane na mňa? Sakra, lidi, 5. miesto, či 6. teraz neviem. 6. lidi, nevadí, ale máme plus 2. OK. OK, áno, mám pravdu. OK, ste 3 do 11. To v podstate bude jedno kolo, lebo tam sa neviem 10, keď vyhrajeme, mám pocit. OK, lidi. Som si myslel, že toto bude easy kolo, no nie. Tu je ten goldík. Penny s goldom tu je. Tu nechápe. No, lidi, vysvětlete mi, proč lidi se po mně. Nějaký sérii. Lidi, teraz nemáme dobrý začiatok, minus stále, no, ok, lidi, to je v pohode. Ok, lidi, čakajú sa na playenov, tak môžeme ísť na to. Je nejaký goldy Frank, ok. Vysvetlíte mi, prečo sa stali spavným pri nejakom hráčovi, čo má gold. To bola Penny, teraz ten Frank. Kámo, chudáka, serióznici na úplné. Ja viem, že tá série čakala na mňa, bohužiaľ, sa to nepodarí. Yes, vydali sme to. Dobre, lidi. Tak. Yes, máme to. Fúha, lidi. To by to zhal. Nepíšem, že bude všetko točečku, dúfam, že nevšimne sa na ten týpek. Neviem už vôbec, čo to bude za brawlera. Tento ducháčik tu je. Čauko, kde si ten bysl. Ale dostal si na mňa. OK, lidi. Koľko sme dostali? 10. OK. OK, to môžeme ísť na to. Inak ľudí, jak sa tečíte na tohto nového brawlera? Podľa vás je to chlapec, či dievča, alebo či je to zbiera nejaké. Masku to má, vlasy to má, ale môže to byť stavovek, ten egyptský vlk, ten pes, viete, ktorý myslíme, ale asi nie. Čo má takú podobnú paličku. Paliču, tak. Takže podľa vás je to čo z týchto troch možností, napríklad do komentáru. Copyright. A medvedík, víte, chod po mne, prosím. Čakám chudák. Tam on je ďalej vklíčený trochu. Poď si.
Ježiši. On vyhrá. To on vyhrá. On keď bude mať ultimu, tak to som prehral ja. Nechám ho radšej. Nič som nevidel. OK, Didi. Nechcem len ísť ten týpek. Nemôžem utekať. Ja som niečo videl, čo nechcel som vidieť asi. Tu je. No, že... Tak chudák. Okej, môžeme ďalej. No lidi, toto lidi, že jak sa vám páči toto? Táto séria. Inak uvidíme, aké budú strihy, lebo možno mám jednu aplikáciu na strihy. Mám toto. Jak uvidíte, že vám to bude páčiť. Ja komentujem, ja rozprávam a nesústredím sa, čo robím. Keby počujete zvuky? Dúfam, že vám to nevadí, ja som stále synou. Si počujete niečo. Čaute. To je tak trafilo, čo stane. Ja utekam. Kámo, to je ako nejaká... Áno, to bol bez samce ľudí. Vyhrať 5. miesto, vezme 12. 2 výhry a budeme 13. A potom iba 2 lanky a končí toto video. Škoda. Ja nechcem robiť moc akreditný her. Už som jej vybíjať telefon. Videli ste, aké sa to pájeli? Vidíte, lidi, mám iba 100%. Nemám pri sebe nabíjačku. Vidíte, to je furevleze. Koľko to boli? 3 goldy, keď počítam seba? Asi, neviem. Multis. Come on. Chudák, ja zase cítil po mne. Takto lidi. Ja utekam, kým sa to spamia. Nechod po mne, kamo, nechod po mne. Kým to robí a foto, či čo. Nevadí. Kamo, ľudí, to bolo bez samčka, ale... To by som to nevadí. Robíme si možno menšie teraz. Uvidíme. Možno si otvoríme pár vecí z Brawl Passu. Neviem, koľko tam mám. Dúfam, tam mám aspoň 2 star dropy. Lidi, mám pocit, že si nedostaví. Toto. Že? Ďalší rank. Už sme stali na 12. Áno, na 12, že? Diamond! Lidi, ja vám viem, že to sme prehrali už na plnej čiare, keď je tu Diamond B. Viem, že to môže byť aj lepší hráči, že to nezáleží iba na rankedoch, ale... Sakra. Videli sme to. No už sme to nedali. Ne? Ja som to vravel. Že toto bude už hard. Čo nedávame plus ľudí. A sme na 12 stále. Fúha ľudí, toto bude dôležité. Už to je prvé video. Aj druhé trochu bolo oveľa jednoduchšie ako toto tretie. Čo? Čo bolo? Čo je fialový rank? Must. Vidím master je fialový, či to je fialový?
to teraz vôbec nespomínam. Ďakujem. Prečo to ide po tej ceste? On je vravrel, prečo to nejde po ňom? Dobre. Inak to has escape. OK, fakt nevystal som teraz dostal na pár sekúnd. No tak hneď vám poviem, že čo to bolo za rank. To bol, nedaj, mythic. Tak som mal skoro pravdu, ja som zvládol master. Master je úplne ten posledný teritor. Ale nevadí. Že chápete to, že my nemáme asi 13 a už je 11 minútový videa. Ty videli ste to, za? Videli ste to, nechcete to toho kolo hrať. Budeme sa schovávať toto kolo. Dovolte mi to, OK. Už ste dali like, tak sa toto kolo schovám. OK, lidi. Aha, tu je ten friend. Videla som to dále. Poradili sme to, čo porazil skoro každého. Skoro, tak myslím. Ježiši, toto som nepotreboval, ja vidieť tu. Takýto psychopat, ja som to nepotreboval naozaj vidieť. Ďakujem. Ja som chcel zajet, že? Lebo sa tu bude háčať a ja som skilnutý. Lebo ona by sa nebude toto povedať. Ľudí, kdeže? Čo to bolo? Yes, vyhrali sme to. OK, lidi. Máme už 13 a do dalšieho je 2 výzvy zase. A môžeme byť prvý. OK. Veľmi chvíľa budeme 14. Zase aspoň aspoň diamond. To je diamond, že? Že nechcem ísť takto proti tomuto. Iba mi to nejasne, že? Ide po mne zase. Zase som killnutý. Zase. Teraz budeme sa k tomu 10. Alebo? Tak poď sem už. Tak poď sem už. Po mne išiel, tak poď. OK, takže dám 10. nie. Jasné. Dostane sa to. Ale ty umíš ma nejasne vytroliť. Vidí kde. Tak dostane od mňa, že chce tímovať. Tímovanie is not nedovolené. To je super. To je kortík. Čakaj, že som podobnal. OK, lidi. Toto bude snáho video. Dúfam, že sa mi nevybije mi sa možno vybije mobil. OK, lidi. Keď budem mať 5% na mobile, tak už pouze musím ukončiť video, lebo sa mi to už nebude nahrávať. No bude, ale už sa to bude glitchovať, bohužiaľ. Tak si musíme trochu pospíšiť. OK,
Nie na mnie. Taka szakryś. Mam speed. Nie. A już co to miało po was sprawić? Ja wiem, co się sprawi. Prečo to trzeci małe serniczku szkolo? A jedynie tu nie mam jeden. Skąd to zrobię? Super, są kilometry, ale nie pomyślałem. Ja sobie będę zjeść i teraz super. Super, ten to nie pas. Kamo, co ty robi jaka boli? To jeszcze nie wiem, z tym mam okej. I to jest straszne hard. Żadny diamond master, nic. Żadny prolang zaciął. No niestety, żadny prolang. Ja rozwiązałem nikogo z prolanką. No chyba, że po publikacji widzimy jako z tym to prolanką. Nie będziemy wspominać, bo to jest... Minus 1. O, super, sam to kukličuje. Okej, no nie wiecie, to się mi trochę glitchuje, ale myślę, że ten tak wypał zvuk. Okej, Lili, poďme. Boże mój. Czyli ma hipercharge, ale nie, czyli ma hipercharge. Ja to som sa vám nevykazal, keď už mal hipercharge, zatiaľ mám pocit, že si na není, či je? Neviem. Tento nemá ani gadžetu, za ním nemám. Yes! Vydržme to. Tam mám nejaký. Čo to bolo zatiaľ niekedy? Zatiaľ nemám čo. Aha, nie tu. Čo? Nemám. Koľko tých väčší zistvoty? Okej. Jeden lidi. Tak sme to už mali. Čo sa školy pomáhala hlavne, bože môj? Prosím, že ani diamond, ani jedný. Jupi! Lidi budete se nahněvat, když jste tam nebudete 14. To už se samozřejmě vybíjat do znovu a buguje. Tedy dneska to dáme iba do 14, dneska to nebude opäť. Aj na budúce vám dám o jedno viac. Ok, lidi, môžeme sa tak dohodnúť, že dneska o jedno menej, ale na budúce o jedno viac. Ok, tak na budúce dáme 6, ok? Ale aby sa vám to rátalo, tak ja dám ešte mimo natáčania, potom keď sa mi nabije mobil do tej 15, ok? To neuvidíte, ale na budúce uvidíte do 26, do 21. Ok, lidi, môžeme byť dohodnutí. Tako. Neviem, že skladám zvuk. Možno čo nie. Nechcete po mne nechcete. Možno ste splniť. To je tu nemáš. Ja lidi, toto bolí. To si myslela? Aha, ok, oni sú tu naraz. Aha, my sme na svoj kolkým. Alebo lidi, ukážte.
Aha, jedna výhra. Tak to dajme aj sa do 15 dneska. Aj tak vám dáme do tej 20, co vám to slúbil. Ako mám to... No, už sa mi to aj tak zapokúm. Nikdy už aj tak budem na 15, tak to urobím. Vidíte to? Bože môj, tak toto bude dosť hard. Povedzme to, tu vyskačuje. Zabiju jeho najlepší blablabla zamek, alebo... Nie. Budem mať vadiť, keď budem mohli vybrať FK teraz. Nie FK, ale budem sa školovať, lebo... No, potrebujem za ten 15. No, iba ja by som potreboval vyhrať, že lidi. No, nebude FK. Myslím, že pôjdem pekne na tom jedným bravlerový. Lidi. Ok, skúsim. Samo super je medveď, je tam je kačané. Super, zamerať si to nejde. Tretí. Koľko dostaneme? 7. Tak ešte jedno kolo dajme. Ok, lidi. Tu nám v podstate stačí iba dať. V podstate tretie miesto, alebo štvrté. Ok, lidi, tak to bude easy asi. Keď tam nestretneme nejakého... Ani... No. Super, ja som myslím, mám pocit, že hneď pri nej. Ja som teraz úplne polázený. Nechoď na sebe. Tam skvíku, prosím, nechaj mňa. Super, kvôli škvíkovi a tejto klikne. Super, lidi, poproste. Idem. Lidi, máme to. OK, máme 15, to je super. Máme tu 2. Prvý, epic. 100 kreditov, OK. 100 kreditov. A tento ideme postupne 1, 2, OK. Jaj, OK, to bolo celkom slabé. Toto sa tu poznám, tu je iba coiny, OK. OK, tak čauko, mňauko, ľudia, uvidíme sa v ďalšom videu.